Čiže cestovanie je také, že sedíte na šelke, na Wi-Fi, pretože nemáte žiaden kemping ani ubytko, spíte v aute, tak si sadnete fajne na šelku, dáte si kávu, kapučínko. Večernú kávu, kapučino a ste na Wi-Fi. A pridávate nádherné storky na Instagram. Poďte sa pozrieť, či tie storky sú naozaj tak nádherné. Ktoré ľudia obdivujú, ale vy pritom sedíte na šelke na pumpe a čakáte, kým príde noc a pôjdete spať. To je realita dnešných dní. Takže takto tu spíme každú noc, vlastne preložíme všetky veci dopredu. Niektoré dáme tuto. Tu spí Lulu, ja spím tu na. A Fleky sa medzi nás stále stretá. Fleky. Potom nakoniec pôjde k nohám. Zaparkovali sme akurát v centre a som trošku nepokojný, pretože nevieme, či sa tam platí alebo nie, ale Lulita sa dočítala na nete, že je to zdarma. Ale mne sa to nejako nezdá, pretože najprv som sa pýtal jedného a on povedal, že v centre sa neparkuje zdarma, ale je nedeľa, čiže malo by to byť zdarma. Pýtali sme sa potom ďalších 3 ľudí, ktorí tam boli, povedali nám, že áno. Tak sme nakoniec odišli z parkoviska. Stala sa taká divná vec, že hneď ak sme odišli, som sa otočil na naše auto a nejaký starý dedo si nám fotil ešpezetku. Tak som tam rýchlo pribehol a opýtal som sa ho, že čo robí, tak mi povedal, že to je jeho hobby, že si fotí takto ešpezetky. Tak som sa ho opýtal, že odkiaľ vedel, že je to Slovensko a Košice. Také väčšie mesta pozná, že si to naštudoval. A ja som povedal, že som si myslel, že proste mi ide dať pokutu. On že nie, že dneska je nedeľa, tak mi povedal, že je všetko zadarmo, všade, alebo že na tomto parkovisku. Ale tak bolo to zvláštne, lebo taký divný dedek príde, pribehne tam, odfotí si vás proste značku, nasadne ho do auta a ide ďalej. Neviem, čo si o tom mám myslieť, takže som taký z toho nepokojný. Lulita sa zo mňa smeje, že mám paranoje, ale tak je to divné, no. Snad to bude všetko OK, bez pokuty, auto bude tam stáť celé, so všetkými vecami a nič sa nestane, pretože Bergen je druhé najväčšie mesto v Norsku a už to nie je proste dedinka, že môžete si nechať aj auto otvorené, aj so svojím domom, čiže predsa tie veľkomestá už sa chovajú tak skoro všade ako inde na svete. Čiže treba byť obozretný a opatrný. Nachádzame sa v Bergene a na dnes sme si zobrali ubytovanie. Veľmi super ubytko za celkom dobrú cenu. Je to maličké štúdio s jednou postelou, takýto drevený obklad, kuchynka. Tu je Lulita, uvaril som nám večeru. Ráno ukážem viac, pretože bývame úplne na takom kopci. Čiže ubytovanie nás vyšlo nejakých 97 eur, čiže tak do 100. Je to aj s obsom a s parkovacím miestom. Na parkovanie ešte musíme doplatiť nejakých 5 eur na celý deň, čo nie je tak veľa. Je to dobrá cena, keďže sa nachádzame v Norsku, Bergene a ubytka sú tu strašne drahé. Čiže cena je fakt 50 eur na noc pre jedného človeka a máte všetko. Úplne super. Boli aj lacnejšie, ale boli mimo Bergenu nejakých 25-30 minút, čiže to je dosť veľa cestovania. A keď že chcete tam nechať auto, dať si v meste nejaké pivko alebo niečo, tak proste je to ďaleko. Meste, ale veľa ich nebolo s obsom. Takže museli pašovať a na to sme už nemali energiu. No. Čiže naše Airbnb, je tu dvere, veľmi krásne miesto. Tuto sme prespali túto noc a boli sme vlastne ubytovaní v tejto nádhernej uličke. A dneska nám vyšlo nádherné počasie, dúfam, že to podrží, vydrží a ideme si pozrieť toto brutálne mesto. Dneska s lepšou náladou
a obrovský Bergen pred nami. Blúdime norskými uličkami a našli sme takýto bazár. Ale toto je najväčšia zbierka, akú som zatiaľ videl, ty vole, lebo vyzerá to brutálne. A tu že všetko. Brutál. A to chcem ísť ešte dnuka sa pozrieť. Akože toto je najväčší mes, aký som kedy v živote videl. Keď si stadiaľ človek niečo vyberie, klobúk dole. Ty vole. Máte tu iba jednu takúto uličku. A okolo je bordel. Čiže celý deň sa oceme po Bergene. Sme hladní, ale ja som si kúpil práve Striko Runner hotdog. Veľmi dobrý, mali tam rôzne druhy párok. Lolita si dala klasický McDonald's. Lebo včera som ju od tohto fast foodu som ju včera odradil. A dneska som si to ja kúpil. A veľmi dobré. Dali sme celý deň kaviareň a nakoniec sme skončili v Starbuckse. A teraz mierime na Fish Market, ale nevieme, či nás tam pustia s flekým. Takže uvidíme, no. Na čo máš chuť? Proste Fish Market. Viete si tu kúpiť všetko, kaviár, ryby, salámky, syry, klasický market. Pozri sa. Také klasické kaviáry. Kaviár from Norway. Takže kúpili sme s Lolitou kaviár ako darček. Mali ich tu viac. Takže niekto dostane kaviár, tešíte sa. Nakúpené, pomíňané, môžeme ísť ďalej. Poďme spokojať a potom zase mi budeš hovoriť, že som ti to spľasol. Takto si ráno pomáhame s Lolitou. Ja jej to iba takto pridržiavam. A Lúča roluje. Budí? Takže čauko, nachádzame sa na ceste do Švédska, do Trelleborgu, do prístavu. Mali sme už zastávku v Raulande u našich dobrých kamarátov. Ale nenatáčal som nič, pretože úplne mi vypadlo z hlavy natáčať niečo na GoPro. Žil som v prítomnosti, užil som si Rauland, pretože je to náš ďalší domov, kde sme strávili zimu. Proste mali sme sa dobre, prespali sme u Michala a Daniely, ktorých pozdravujem. Čaute. Ďakujeme vám ešte raz. Niečo mi vošlo do úst.
Takže sme to nenatáčali, mali sme tam stretnutie aj s Kennethom a Joannou. Stretli sme aj Jarleho, s ktorým sme pokecali iba tak cez okno, takže bol to taký chill. A museli sme vyraziť, lebo je veľa dní na ceste. A vstali sme približne 8 hodín ráno a ideme to popratať. Zase sme spali vzadu, čiže idem vám ukázať, ako to pratáme celé. Takže prišli sme do Nemecka, 20 stupňov prosím pekne. Na Lofotách som odložil kraťasy už v júni a v Nemecku som si vytiahol kraťasy v októbri. Krása. Nádherné počasíčko. Niekto to volá aj kraťase. Kraťase. Nachádzame sa už v Čechách, v Plzni, v plzenských lesoch. Sme u našej rodiny, Titánka a Ujo Marcel a sme na výlete na Buben, hrad Buben. Začneme k príjemným lesom, nachádzame huby, to je Titánka. A vůdce je vepředu. Takže nachádzame sa v Prahe, prespali sme jednu noc u Ľudsky Necelovej. Včera sme sa s ňou stretli, dali sme si pivko, pokecali o živote a... Dneska s ňou ideme na obed a potom tak, kde budeme my v Prahe samotná, lebo ona sa musí učiť. Takže tak. Pani doktorka. A potom ďalšia zastávka je Brno. Čau, Lucka. Ahoj, David. Vítaj. Takže to sú naši kamaráti z Kalifornie, s ktorými precestovali v podstate Kaliforniu. Sú štěská, mimochodem. A stretli sme sa po 3 rokoch. Tak ahoj, Matej a Simča. vítejte v Brně, je to hlavní město naší milované Moravy a Je to tak. rádi vám uděláme průvodce v tomto městě.